Pani Janka si dnes užije masáž tváre, dekoltu, hlavy, krku a môže si vyskúšať parafínový zábal na ruky. Parafínový zábal má všeobecne účinky pri chorobách pohybového systému, degeneratívneho, zápalového a traumatického pôvodu. Tuhý parafín sa nasype do takej vaničky, kde sa rozpustí a zohreje sa na 50 až 60 stupňov Celzia. A potom v tekutom stave nanášame buď lokálne na stuhnuté svaly, na kĺby, ramena, kolená, bedrový kĺb alebo na vydezifikované ruky a chodidlá. Po nanesení parafínu zabalíme do fólie, necháme pôsobiť 15 až 20 minút a po odstránení parafínového zábalu nasleduje masáž ruky. Medzi tým vymasírujeme jej tvár, dekolt a hlavu. Masáž tváre a dekoltu podporuje prekrvenie pokožky, eliminuje opuchy a má povzbudzujúci účinok na spánok a celkový nervový systém. Prináša čerstvý kyslík do telesných tkanív, čo podporuje rýchlejšie odplavenie toxických látok z tela. Masáž hlavy má regenerujúce, relaxačné a analgetické účinky pri bolestiach hlavy a pri migrénóznych stavoch. Vy ste hovorili, Janka, že nikdy ste neboli ani na masáži. V podstate masáž mala u vás úspech? Áno, veľmi bolo také príjemné, také uvoľnenie. Ja si myslím, že každý by to mal absolvovať alebo ísť aspoň raz za mesiac alebo tak, že